Je to ďalší diel série Turecky s Jetim. Som v poslednej lekcii v kapitole príslovky. Üç. Konečne 3 hodiny. Bu kitap gerçekten zor. Táto kniha je skutočne ťažká. Na slovičko zor mám pripravené sekundové video. Zor. Bana göre bu elbise güzel değil. Podľa môjho názoru tieto šaty nie sú pekné. Ben nadiren süt içerim. Zriedkavo pijem mlieko. Tekrar buraya gel. Príď znovu sem. Burası gerçekten çok soğuk. Tu je skutočne veľmi chladno. Öğrencilerim çok iyi, özellikle Doğu. Moji žiaci sú veľmi dobrí, obzvlášť Duo. Özellikle ne istiyorsun? Čo presne, čo hlavne chceš? Sonunda cuma. Konečne piatok. Bu ev gerçekten büyük. Tento dom je skutočne veľký. Kaplumbağalar tekrar geliyorlar. Korytnačky opäť prichádzajú. Bana göre bu elbise güzel değil. Podľa môjho názoru tieto šaty pekné nie sú. Podľa môjho názoru nie sú tieto šaty pekné. Príď sem opäť. Sem Buraya. Buraya tekrar. Nie, začnem s tým znovu tekrar. Buraya a sloveso príď na konci. Tekrar Buraya gel. O nádiren kitap okur. On zriedkavo číta knihu. O nádiren kitap okur. Je to tak. O nádiren kitap okur. Jedz opäť vajce. Opäť tekrar.
vajce jumurta. Dáme nejaké vajce. Bir jumurta. A je rozkaz. Tekrar bir jumurta je. Mohlo by to aj bez toho bir. Tekrar jumurta je. Tento dom je skutočne veľký. Bu ev gerček ten. A veľký bík. Bu ev gerček ten bík. Zriedka kedy číta knihy o... A to vynechám. Ideme hneď na to zriedka o nadiren. Kitap okur. Nadiren kitap okur. Alebo o nadiren kitap okur. Konečne sú 3 hodiny. Konečne hodiny 3. Sonunda saat iç. Špeciálne, hlavne chcem tú červenú sukňu. Özellikle červenú sukňu. Kirmizi sukňa. Etek. Ale chcem koho čo. Takže by to malo byť eteji. Özellikle kirmizi eteji. A chcem istiorum. Super. Podľa môjho názoru tieto šaty nie sú pekné. Bana göre. Bu Elbise. Pekné Gizel. A nie sú Dale. Bana göre. Bu Elbise Gizel Dale. Perfektne.